Vážení siedmáci, dobrý deň. Som Libuša Simendičová a dnes budem znovu vašou profesorkou zemepisu. Dnešná téma je Stredná Amerika. Vidíme, kde sa nachádza Stredná Amerika. Stredná Amerika je geografický región Severnej Ameriky, nachádza sa jej južnej časti medzi Spojenými štátmi americkými a Južnou Amerikou. Vlastne mohli by sme aj povedať, že sa rozprestiera medzi Atlantickým oceánom na východe a Tichým oceánom na západe. Celá Stredná alebo Centrálna Amerika leží v tropickom podnebnom pásme. Centrálna Amerika, alebo ako čo som už povedala, Stredná Amerika, je najjužnejšia, ale vidíme, že je aj najužšia časť severoamerického kontinentu. Vlastne ona je ako mostík, ktorý viaže s Južnou Amerikou Severnú Ameriku. Stredná Amerika sa pozostáva z dvoch častí. Pevninová časť a ostrovná časť. Ako čo vidíme, do pevninovej časti patrí Mexiko a Centrálna Amerika. Teraz si vysvetlíme ostrovnú časť. Do ostrovnej časti patria Karibské ostrovy, ktoré v podobe obrovského oblúka lemujú Karibské more. Do Karibských ostrovov patria Veľký Antíly, Malý Antíly, Bahamy a tak ďalej. Do Veľkých Antílov patrí Kuba, Haiti, Jamajka a tak ďalej. V politicko-geografickom zmysle Strednú Ameriku utvárajú Mexiko, Guatemala, Belize, Honduras, Salvador, Nicaragua, Costa Rica, aj tu máme Panamu. Taktiež máme Kubu, Jamajku, Haiti a Puerto Rico. Stredná Amerika je geografický región Severnej Ameriky, ale v kultúrno-historickom zmysle je Stredná Amerika časťou Latinskej Ameriky. Keď sme videli, kde sa nachádza, teraz môžeme ísť ďalej a vyrozprávať niečo o prírodných geografických vlastnostiach. Vysvetliť, prečo práve tento región nazývajú regiónom poschodí. Výšková zonálnosť. Stredná Amerika leží v severnej polovici horúceho pásma. Podnebie najviac ovplyvňuje nadmorská výška, čo sa prejavuje vo výškovej zonálnosti. Tu máme taký krásny schematický príkaz výškových pásmov a spoznáme sa. Keď ideme do výšky, striedajú sa pásma. Máme Terra Caliente, nad ním Terra Templada, nad ním je Terra Fria, Terra Helada a celkom najvyššie je Terra Nevada. Terra v preklade znamená zem. Tak, Terra Caliente ju by sme mohli preložiť ako horúcu zem, Terra Templada mierna zem, Terra Fria svieža zem, Terra Helada zamrznutá zem
a Terra Nevada zasnježena zem. Teraz vam o každom tomto pasme niečo poviem. Začneme od Terra Caliente. To je horúca zem, lebo temperatúra priemerná tu je asi 24 stupňov. Je vlhké a horúce podnebie tu zastúpené. A preto máme bujné tropické rastlinstvo a zaľudnenosť je veľmi, veľmi slabá. Terra Caliente rozprestiera sa do 900 metrov nadmorskej výšky. Od 900 metrov do 1800 metrov nadmorskej výšky rozprestiera sa Terra Templada, čiže mierna zem. Temperatúra je od 18 až do 24 stupňov. Tu máme už lepšie podmienky pre poľnohospodárstvo a tu sa najviac pestuje káva a preto toto často nazývajú aj zónou kávy. Veľké plantáže sú. Táto oblasť je už hustejšie zaľudnená. Ďalej, na nadmorskej výške od 1800, niekde aj 2000 vravia, až po 3000 metrov máme Terra Fria, čiže svieža zem. Bez ohľadu, že je tu na moja nadmorská výška od 2000 hruba do 3000 metrov nadmorskej výšky, táto oblasť je najhustejšie zaľudnená, táto oblasť je hospodársky najvýznamnejšia a tu sa sadia pšenica, zelenina, ovocie, fakticky tie kultúry, ktoré by sa sadili v miernom klimatickom pásme. Nad Terra Friou máme Terra Helada. To je už zamrznutá zem a práve tu sa nachádza aj hranica stromov. Ona je na 3500 metrov nadmorskej výšky. Ponad 4000 metrov máme snežnú hranicu a nakoniec máme zasneženú zem, znamená, kde máme stále sneh a ľad. Mám nádej, že ste pochopili. Znamená, ešte raz vám napočítam, Terra Caliente, Terra Templada, Terra Fria, Terra Helada, Terra Nevada, alebo horúca zem, mierna zem, svieža zem, zamrznutá a zasnežená zem. Priemerné ročné množstvo zrážok je v rozpetí 3000 až 6000 mm. Keďže sú na ceste pasátov, karibské pobrežia a východné svahy pohorí dostávajú dvojnásobne množstvo zrážok oproti tichooceánskemu pobrežiu Centrálnej Ameriky. Množstvo zrážok na tichooceánskom pobreží znižuje aj tento studený morský prúd, to je kalifornský morský prúd. Stredná Amerika koncom leta a v jeseni je vystavená ničivým vplyvom tropických cyklónov, tzv. Hurikánov. Teraz si pozrieme, čo je to hurikán, kde sa vyskytuje, prečo sa vyskytuje a aký je on. Práve teraz je september, čo znamená len jednu vec. No vlastne to asi neznamená len jednu vec, no jedna z vecí, ktoré to znamená je, že je najviac hurikánov. Napríklad jeden menom Dorian v momente písania tejto vety niží Bahami. Vietor o rýchlosti 300 km za hodinu a extrémny dážď naozaj nie je príjemná vec. Máme ale šťastie, že takéto hurikány nikdy nezasiahnu Slovensko a v podstate ani Európu. Prečo? To a mnoho ďalšieho sa dozvieš v tomto videu. Čo je to hurikán, sa môžeš pýtať. V prvom rade je to isté čo tajfún a tropická cyklóna, len tu sa to rozhodli volať hurikán, tu tajfún a tu cyklóna. Prečo? No lebo. Ale ide o tú istú vec. Veľká búrka, ktorá sa točí, sprevádzajú silný vietor a dážď. Sila týchto búrok sa vyhodnocuje hlavne na základe rýchlosti vetra, ale samozrejme takisto ako na mene, tak ani na stupnici sa ľudia nedokázali zhodnúť na jednej. Ak ale hovoríme len o hurikánoch, tak tam sa používa tzv. Saffirova-Simpsonova stupnica, podľa ktorej sa každý hurikán radí do určitej kategórie. Najhoršia je kategória 5, do ktorej sa radia hurikány, ktorých rýchlosť vetra presahuje 250 km za hodinu, čo je naozaj veľmi silné. Ak by ťa nejaký objekt v takejto rýchlosti trafil, asi by si bol ťažko
ťažko zranený, mŕtvy alebo s najväčšou pravdepodobnosťou obidva. Ešte nebezpečnejšie ako vietor je ale zdutie vodnej hladiny, ktoré prichádza spolu s takouto búrkou. Vodná hladina sa môže zvýšiť aj o 6 metrov. Ako niečo takéto vznikne? Hlavná ingrediencia na vznik tropickej cyklóny je teplý oceán, minimálne 26,5 stupňov Celzia. Toto vysvetľuje, prečo tropické cyklóny, nezáleží na tom, či hurikány alebo tajfúny, vždy vznikajú len nad oceánom blízko rovníka. Taktiež to vysvetľuje, prečo je najviac hurikánov práve v septembri. Proste je vtedy najteplejší oceán. Slabý vietor v nízkej nadmorskej výške je tiež potrebný. Keď je teda oceán dostatočne teplý, rapidne sa z neho vyparuje obrovské množstvo vody. Teplý a vlhký vzduch z vodnej hladiny stúpa hore, kde sa schladí, skondenzuje a vytvorí oblaky. No a keďže je na mieste, odkiaľ vzduch stúpal hore, teraz nižší atmosférický tlak, znamená to, že tam príde ešte viac vzduchu z okolia, ktorý sa tiež oteplí, tiež za sebou zoberie obrovské množstvo vody, ktoré vytvorí ešte väčšie oblaky. Pri kondenzácii sa z vodnej pary ešte uvoľňuje tzv. Skupenské teplo, ktoré dodáva tropickej cyklóne energiu potrebnú na to, aby stále pokračoval tento nekonečný cyklus a cyklóna zosilňovala. V strede tropickej cyklóny sa vytvorí niekoľko desiatok kilometrov široké oko, kde prevláda počasie bez vetra a bez oblakov. Okolo neho sa celá búrka točí. Prečo sa točí? Kvôli Coriolisovej sile. Čo je to Coriolisova sila? No predsa sila, kvôli ktorej sa cyklóny točia. Čo ju teda vlastne môže zastaviť? Tropická cyklóna veľmi rýchlo stráca na sile, keď prejde nad pevninu, pretože vtedy už nemá odkiaľ brať vodu, alebo keď teplota oceánu pod ňou už nie je dostatočne vysoká, pretože potom sa voda nevyparuje tak rýchlo. OK, a prečo teda nie sú v Európe? Keď vzniká hurikán, väčšinou vzniká západne od pobrežia Afriky. Tam atmosférické prúdenie vždy ide smerom na západ, a preto hurikány najčastejšie končia v Severnej a Strednej Amerike. Na to, aby hurikán smeroval na Európu, by sa najprv musel nejakým spôsobom vychýliť na sever, kde by ho zachytili vetry prúdiace v opačnom smere. Lenže to sa moc nestáva. A ak sa to aj stane, teplota oceánu smerom na sever klesá a preto hurikán rýchlo stráca na sile. A to je dôvod, prečo v Európe nie sú hurikány. Avšak aj keď hurikány Európu priamo nezasahujú, zvyšky hurikánov áno. Tie vedia tiež narobiť celkom šarapatu, no tomu, čo práve hurikány a tropické cyklóny celkovo spôsobujú inde, sa to určite nevyrovná. Mám nádej, že sa vám páčila táto rozprávka o hurikánov a teraz môžeme ísť ďalej. Budeme rozprávať o sociogeografických charakteristikách. Musíme povedať najprv, že toto územie bolo odpradávna osídlené indiánskymi kmeňmi, ktoré tu založili civilizované štáty. Boli tu Majovia, Aztekovia a tak ďalej. Indiáni z Strednej Ameriky boli výbornými staviteľmi, architektmi, matematikmi a astronómmi. Tu môžeme vidieť, ako vyzeralo ich mesto. A tu na obrázku je stupňovitá pyramída Slnka. To bola súčasne náboženská stavba a astronomická rozhľadňa. Teraz je to turisticky veľmi významná destinácia. Čo sa týka obyvateľstva, dnes v Mexiku a Centrálnej Ameriky žije 158 miliónov obyvateľov. Stredná Amerika má zložitý rasový a etnický pôvod obyvateľstva. V niektorých krajinách majú prevahu belosi a iných černosi. V Hondurase napríklad prevahu majú kreoli. A čo sú to kreoli? Kreoli sú potomkovia európskych vysťahovalcov romanského pôvodu, prevažne španielského v Latinskej Amerike. Početní sú aj miešanci rôznych kombinácií. Tak napríklad máme mulatov. A mulaty sú miešanci belocha a černocha. Okrem mulatov máme aj mestikov. To sú miešanci belocha a indiána. Okrem Belize, všetky krajiny boli v minulosti španielské kolónie. A preto úradným jazykom je španielsky a náboženstvo je katolícke. Čo sa týka hospodárstva, tu môžeme povedať, že po vyslobodení sa pod dlhotrvajúcej koloniálnej nadvlády Stredná Amerika bola hospodársky zaostalým a politicky rozdeleným regiónom. Stredná Amerika bola v minulosti známa v prvom rade zásobami nerastov, ale objavené sú i bohaté náleziska ropy a zemného plynu. Dodatočným bohatstvom všetkých štátov sú tropické lesy
a plody mora. Stredná Amerika je regiónom plantážnického poľnohospodárstva, v ktorom najväčší význam majú banány. Práve tu, na obrázku, môžete sa zoznámiť trochu viacej o banánoch vlastne. Neviem, či ste vedeli, že banány, keď dozrievajú, začínajú vtedy smerovať nahor. Banány sa obaľujú, aby sa chránili pred hmyzom, ale aj pesticídmi. Dozrievajú 9 až 13 týždňov. Robotníci tieto veľké strapce, ktoré vedia byť ťažké aj 40 kg, zberajú, ale ešte kým sú banány zelené. Po zbere oni sa potom umývajú, prezru, vážia, dávajú do škatuľ a chystajú za export, aby sme my tu na mohli ich mať. Taktiež ešte sa tu pestuje cukrová trstina, citrusy, kukurica, ale aj káva. Neviem, či ste vedeli, ako vyzerá, dajme tomu, kvet káve, ako vyzerajú plody. Ešte, kým sú zelené, plody majú zelenú farbu, žltú farbu a keď sú červené, vtedy sú zrelé a podobajú sa ako naše čerešne. Káva sa vyrába zo zrniečok, ktoré sa nachádzajú vo vnútri plodu. Kostarika bola prvou krajinou Strednej Amerike, ktorá začala pestovať kávu. Viac než 100 rokov je káva hlavným vývozom tejto krajiny. Ale vrátime sa ešte na banány. Banány sa stali aj poznávacím znakom všetkých týchto krajín. Z tejto skutočnosti má aj pôvod názov banánové republiky. Ale musíme dbať, že termín banánová republika označuje nielen krajinu, ktorá vyváža banány, ale aj politicky nestabilnú a nesamostatnú krajinu pod silným zahraničným vplyvom. A práve v dejinách Centrálnej Ameriky boli početné revolúcie a vojny. A tiež Centrálna Amerika, ako niekedy, tak aj dnes, bola pod silným vplyvom Spojených štátov amerických, lebo napríklad najväčšie plantáže káve sú práve vlastníctvom spoločnosti zo Spojených štátov amerických. Čo sa týka priemyslu, tu je vyvinutý potravinársky priemysel, textilný priemysel a chemický priemysel. Rozprávať o strednej alebo centrálnej Amerike a nespomenúť panamský prieplav nebolo by dobre. Vidíme, že sa ten panamský prieplav práve tu nachádza. A prečo vravím, že sa on musí spomenúť? Lebo je veľmi významný. Lebo výstavbou tohto panamského prieplavu sa podstatne skrátili námorné cesty medzi východnými a západnými pobrežiami obidvoch Amerík. Tu máme ukážku, ako napríklad z New Yorku museli ísť vokol celej Južnej Ameriky, aby prišli do San Francisca. A teraz pozrite, koľko je to rýchlejšie, jednoduchšie. Ideme ďalej. Panamský kanál bol prekopaný v 1914 roku a je jedným z najväčších staviteľských podujatí všetkých čias. Panamský prieplav je dlhý 64 kilometre. Na tejto fotke môžete vidieť ten panamský prieplav. Čo je tu známe, alebo významné, tak povedať, že tu máme sústavu zdúvadiel
a v nich sa lode dvíhajú alebo spúšťajú na ceste medzi Karibským morom a Panamským zálivom. Len si všimnite, hladina mora tu je taká a tu je už oveľa nižšia. V tejto časti je už oveľa nižšia. A na ten spôsob prechádzajú veľké lode týmto kanálom. Budeme pokračovaní rozprávať o Mexiku. Prečo o Mexiku? Lebo Mexiko je najväčšia krajina Strednej Ameriky. Počtom obyvateľov je Mexiko najväčšou krajinou Strednej Ameriky. Mexiko, neviem, či ste vedeli, že je pôvodnou vlasťou kukurice, ktorá aj dnes patrí medzi hlavné kultúrne plodiny tejto krajiny, ale aj mnohých druhých krajín. Po svetovom vrchole je aj výrobou striebra, olova, zinku, ktorých náleziska sú sústredené v severnej časti krajiny. Veľmi veľký význam pre hospodárstvo má aj ropa. Mexiko je priemyselne aj najvyspelejšia krajina Strednej Ameriky. Hlavné mesto je Mexico City. Ono taktiež patrí medzi najväčšie a najľudnatejšie mesta sveta. Stačí len pozrieť na túto fotografiu a vidíme, že to naozaj je veľmi zaľudnená časť. Rozprávať o Mexiku a nespomenúť Popocatépetl nemôže sa. Popocatépetl je sopka, ktorá je aktívna, čiže činná, a tu vidíme aj tú jej erupciu. Okrem Popocatépetla tu ešte máme aj Orizaba. To je taktiež činná, aktívna sopka, ktorá sa nachádza nedaleko hlavného mesta. Aj tu máme ju označenú. Ako zakončiť túto hodinu, ak nie takouto krásnou, usmiatou tvárou? Milí žiaci, aj vám prajem, aby ste boli usmiatí, zdraví. A onedlho sa už budeme vidieť znovu.